Ja už mám dnes po 8 medzi sebou dvoch atraktívnych mladých ľudí, ktorí sa nedávno vrátili z New Yorku. Lenka Čičatková a Fero, vitajte. Dobré ránko. Dobré ráno, prajeme. Lenka, ty si u nás bola asi cca pred mesiacom a vtedy si spolu s ďalšími odvážlivcami už bola taká nahecovaná na maratón New Yorku. Ako to tam dopadlo? Dopadlo to úplne úžasne, všetci sme dobehli, máme neskutočné zážitky. Ja som napríklad štartovala svoju voľnu úplne v prvom rade. Ferko tancoval, tak ako si už spomínal. Suso to zabehol úplne v najlepšom čase z nás všetkých, takže myslím, že sme boli veľmi, veľmi úspešní na to, čo sme očakávali. Áno, ty si to už sama povedala, že dnes tu máš so sebou jedného z účastníkov, ktorý zabával celý New York svojim tancom. Fero, čau. Ahojte, ahojte. No tak nám rovno povedz, ako to vzniklo? Či to bolo také spontánne, alebo si to plánoval už doma, že ako ukážeš tým Američanom, ako sa tancuje na Slovensku? No keby mi niekto povedal pred maratónom, že budem tancovať, tak určite by mi to ani nenapadlo. Všetko to vlastne prišlo tak spontánne, lebo vlastne keď máte zabehnúť 42 km, tak občas na vás príde aj nejaká tá kríza. A hlavne som sa snažil načerpať energiu od tých vlastne fanúšikov a ľudí, ktorí nás povzbudzovali. A títo teda reperi z Bronxu mi len tak padli do rany, že si hovorím, teraz sa tak namotivujem riadne nejakým tanečkom. Tak som povedal vlastne Cucovi, ktorý nás kameroval a dokumentoval vlastne celú našu cestu maratónom, že sa pustíme na to a vlastne nejak spontánne prišiel aj ten taneček, aj tá hudba, ktorú oni do toho dali. A ja som tam najprv začal tak trošku opatrnejšie. No to bol taký street dance najprv? Presne tak. A na konci som to zakončil takým klasickým odzemkom, čo vlastne sa potom aj prejavilo na mojich nohách, ale tak stalo to určite za to. Ono, odzemok sa tancuje väčšinou na také ľudové rytmy, ale keď som pozeral to video, tak celkom do toho pasoval aj ten rap, ty si išiel fakt do rytmu. Snažil som sa to robiť tak, aby to bolo v rytme, predsa len aby som aj ukázal, že vieme, počujeme tú hudbu a teda máme záujem o to, aby tí ľudia videli, že aj slovenská kultúra má nejaké pekné tanečky, tak verím, že sa to podarilo a že sme tých ľudí zabavili. My sme rovno preskočili na tvoj tanec, ale neopýtal som sa vás na cestu tam, cestu naspäť, na tú celú atmosféru. No úplne super od prvého momentu, keď sme v podstate nastúpili do vlaku v Košiciach, skončili sme v Budapešti s prestupom v Londýne. V New Yorku sme mali možnosť bývať hneď na v podstate Times Square v jednom hoteli so super raňajkami, kde sme stretli aj jedného Čecha, tak sme sa tešili, že nebežíme sami a nakoniec sme zistili, že bežali aj ďalší Slováci, ktorých sme cestou stretli. Spojili sme sa so slovenským konzulátom, ktorý nás veľmi, veľmi podporil. Tešia sa na nás, na budúci rok my na nich tiež. Boli sme tam za takú celkom atrakciu, pretože my sme mali úplne super kostýmy s takou zábavnou potlačou, že ucekáme jak šalení, lebo to bolo naše moto. Takže vás hneď spoznali, keď ste tam stretli nejakého východňara, hneď vedel, že? No každý sa hneď úplne smial, takže aj cestou, keď nejakí Slováci tam povzbudzovali, tak kričali hneď, že hej, Prešov, Slovensko, čaute, a na chvíľočku sme sa zastavili, tak to bolo úplne super, že nás ľudia spoznávali, že sme Slováci, že sme z Prešova. Áno, ty si už načrtla, že ste neboli jediní Slováci v New Yorku a spomínali ste mi pomedzi mikrofón, že ste hneď z behu utekali na nejaký koncert a na kapelu, ktorá je z východu. No, utekali sme na koncert Heleniných očí, bol strašne super, v podstate ja som sa len vrátila na hotel, zložila veci a nestihla sa ani prezliesť, takže sme naozaj v tom našom super bežeckom úbore utekali na koncert Heleniných očí v New Yorku. Aký to bol koncert v New Yorku? Na porovnanie s Prešovom. Je strašne super, hlavne pre mňa, že ja som mala už medailu na krk v tej dobe a zatancovať si tam druhý tanečný maratón a tancovať tam s nimi, skákať pod pódium s tým, že sa všetci poznáme. Sme si to užili úplne neskutočne, takí tí americkí Slováci, to je pre nich taká možnosť sa stretnúť a v podstate vidieť nejakú prešovskú kapelu alebo proste vo všeobecnosti slovenskú kapelu. Do noci sme sa tam zabávali, stretli sme sa tam naozaj množstvom ľudí, ktorí sú zo Slovenska, žijú v Amerike a užili si s nami ten koncert Heleniných očí. Bavili sa s vami aj Američania? Američania tam neboli, to bolo v Československom dome, respektíve v Českom Bohemian Hall a tým pádom sme tam boli naozaj takí naši. To bolo krásne. Malé Slovensko v New Yorku. Malé Slovensko v New Yorku, doslova do písmena. No a vaša cesta za maratónom nebola iba priamo kvôli tomu, aby ste išli do New Yorku, ale vy ste ešte vyšli aj niekam ďalej, tuším do Kanady. Do Kanady na pár dní teda, tam akurát sa nám stala taká zaujímavá vec, že sme si chceli požičať auto. Šofér tam musí byť na 25 rokov, čo sme mali, nebol problém, ale kartu sme mali iného človeka platobnú, pretože víza tam klasicky nefunguje a podobne a tým pádom nám auto nepožičili, lebo sa nám nezhodovalo meno šoféra s menom na karte a to bolo jediné sklamanie z tripu, ale všetko ostatné bolo tak úžasné, že
to úplne, ani to neriešime, že to nevyšlo to auto. A ty už teraz sklamala aj mňa, že o 25 rokov. To ja, keby som išiel do Kanady, sa môžem akurát tak bicyklovať tam asi. Asi tak, no ja som sa tiež mohla len bicyklovať a plávať v bazéne. Ja som videl na Facebooku aj nejakú fotku teba a v rukách držíš veľkú rybu. To sa ti podarilo ako samej uloviť, alebo ti niekto pomohol? No, musím povedať, že samej. My sme sa vybrali s jedným zase Slovákom, priateľom na more a boli sme chytať ryby, ktoré si dáme kvázi na večeru a ono to akurát tam zavialo nejaký prúd žralokov, takže čo háčik, to žralok, naozaj eufória číslo 2 u mňa skoro ako po maratóne, keď som na jednu uticu vytiahla 2 žralokov, tak to teda by som nikdy nečakala, že budem držať v ruke žraloka, ktorého som vlastnoručne vytiahla, zrolovala tou udicou a potom tá večera, keď sme už chytili nejaké ryby, jesť to naozaj čerstvé, že ešte pred hodinou nám to skákalo po lodi, úplne super. No a teraz mi ukáže, či má všetky prsty. Všetky. Dobre, Lenka má všetkých 10 prstov. Fero, mňa ešte napadlo, či budúci rok sa chystáš tiež? Tak budúci rok určite, ak bude taká možnosť, čo verím, že bude. Lenka, bude taká možnosť? Jednoznačne. Tak samozrejme ideme s tým, že si chceme zlepšiť čas, chceme zlepšiť aj tanečky a chceme, aby sa do toho zapojilo čo najviac ľudí, čiže verím, že teraz pôjde ešte trošku väčšia výprava zo Slovenska. No, počúvaj, mňa rovno napadlo, nechceš si založiť odzemkový tím, že rovno budete ľudia budú behať a vy popri nich budete, vieš, ako odzemka. No, je tam taká možnosť, lebo vlastne my sme prišli na maratón už cca 3 hodinky predtým, než sme začali bežať. Čiže možno nejakých tých zahraničných ľudí pozberám, spravím im nejaký tanečný kurz a možno časom na tom 30. kilometri, tak ako to bolo tento rok, takže sa podarí aj na budúci. Možno ešte o vás budeme počuť, ako odzemkový tým na New Yorkskom maratóne. No a Lenka, čo chystáte ďalej? Ready to enter a tak ďalej, škola? Aktuálne pracujeme na tom, aby sme ten maratón priblížili ľuďom, takže zostrihávame všetky zábery z maratónu, vznikne z toho taký asi 1,5 hodinový dokument, to vám o tom určite dáme ešte vedieť, pretože Fero netancoval len na maratóne, ale na maratónskej večeri zabával halu cca 2000 ľudí, kde Petli s Brazílčankou tanečnou ju porazil a zažal neskutočný úspech, takže to ešte všetky videá ste nevideli a ďalšie akcie určite plánujeme ďalší rok ten maratón vo väčšom s viacerými ľuďmi, tak verím, že sa vidíme aj za rok zase s medailami. Pero počúvaj, ty len tak tancuješ vo voľnom čase, alebo sa venuješ tomu aj profesionálne? Tancujem len tak vo voľnom čase a toho voľného času je síce málo, lebo popri teda práci, škole a rôznym teda iným činnostiam sa snažím využiť ten voľný čas čo najviac a vlastne tanec ma baví, tak prečo si nezatancovať všade, kde je to možné. Jednoznačne, človek by mal žiť tancom, potom má určite aj oveľa veselší život. Tak ľudia, ja vám ďakujem, že ste prišli dnes k nám ráno do štúdia po 8, že ste merali cestu, že ste vstali, napriek tomu, že ste ešte možno mohli spať. Nie, to už sme väčšinou hore. My sme také ráno včata, už riešime, čo bude ready to enter plánovať naďalej. Áno, tak to by potom bolo až zle, keby ste vy ešte spali a ja už by som bol tu. Dobre, tak vám ešte raz ďakujem a prajem vám všetko dobré, aby ste sa dostali aj budúci rok na maratón a potom prišli nám porozprávať opäť, aké to tam bolo, možno aj o nejakých nových tanečných výkonoch Ferových. No, uvidíme. Tak sa majte, vám prajem ešte pekný deň a ďakujem vám, že ste prišli dnes k nám. My ďakujeme a pozdravujeme celý Prešov. Nech vám to beží. Pekný deň, majte sa.